Kludně je tu na bok, na jeden nebo na druhý. Toto, to bude jasný. Vlastně budeme jak Já to nenávidím, tak je to, no mě je to, už to cítím, že to je od toho betera jak ošťate. Jako každá žena, mám nervy na to, keď sa udeje niečo s vlasami a presne na tom trajekte, normálne odviaté vetrom, úplne som mala tie, jaké keby sa mi vyšťal pes na hlavu, som dosť, tak by som to nazvala doslovne. Dobrá správa je, že vietor sa pohral s vlasmi, našťastie mobily neodfúkol. Nečudo, veď možno kvôli nemu ich tak silno celou cestou do Benátok držali.